Do konca roka zostávalo 222 dní a toto magické číslo predznamenalo, že 23. máj bol deň plný symboliky, rekordov aj koncov. V tento deň to bolo presne 42 rokov, čo americký satelit Explorer 1 prestal posielať údaje z vesmíru. Jednoducho mu došli baterky, ale história zostala. Vďaka nemu sme vôbec prvýkrát zistili, že okolo Zeme sú Van Allenové radiačné pásy. A dnes satelity nám už nielen mapujú planétu, ale dávajú aj internet do lietadiel, sledujú klímu a áno, aj tvoju polohu v Google Maps. Medzitým v Bratislave sa už 4 roky týčila rastúca kostra budúcej dominanty hlavného mesta, výškovej budovy Národnej banky Slovenska. Presne 2 roky pred jej otvorením sa vrtalo, betónovalo a plánovalo. Dnes už poznáme jej výsledok: 33 poschodí, 111 metrov a status jednej z najvyšších budov na Slovensku. Dnes si pripomíname 23 rokov od jej otvorenia a stále je jedným zo symbolov modernej Bratislavy. No a teraz pozor, ten istý deň, teda 23. mája 2000, svet zažil výbuch bomby. Hudobnej. Eminem vydal svoj prelomový album The Marshall Mathers LP. Brutálne osobný, surovo úprimný a totálne kontroverzný. Zlomil rekordy, predával sa ako teplé rožky a spôsobil paniku medzi cenzormi. A dnes Eminem stále žije rapom, v roku 2022 prekvapil skladbou Godzilla a v roku 2024 zverejnil teasery na nový projekt. Kto by to bol povedal? Zbličované vlasy, húdy a bolesť, ktorú pretavuje do rímov, stále fungujú. Tak čo, 23. maj nebol len tak hociaký deň, čo povieš? Ak sa ti tento výlet časom páčil, daj odber, hoď nám like a do komentára napíš, čo by si pustil ako prvé. Telemetriu zo satelitu, Eminema alebo výťah na 33. poschodie.